Materská škola v Novom Meste nad Váhom vychádza v ústretí pracujúcim rodičom aj počas letných prázdnin. O prevádzke predškolského zariadenia počas júla a augusta nám porozprávala riaditeľka Dana Chmelová. Už o pár dní nás čakajú dvojmesačné prázdniny. Svoje brany tak na niekoľko týždňov zatvoria základné ako i stredné školy. Svoju prevádzku prerušia na niekoľko týždňov i elokované pracoviská materskej školy, avšak nebudú zatvorené všetky. Všetci sa už tešíme na prichádzajúce sa letné prázdniny, ktoré začínajú 1. júla a končia 31. augusta. Aj v materských školách sa zisťoval prieskum záujmu rodičov o dochádzku detí do materskej školy, ktoré momentálne vyhodnocujeme. Na základe výhlášky rezortu školstva o materskej škole sa musí prevádzka škôlky prerušiť najmenej na 3 týždne z objektívnych dôvodov. V materských školách sa v čase letných prázdnin venujeme aj dezinfekcii priestorov, chystá sa veľké upratovanie interiérov a exteriérov, prerábku detských kúpeľní a toaliet, chystáme úpravu školských dvorov, takže máme toho cez prázdniny na pláne veľa. Záujem o prázdninovú dochádzku detí do predškolského zariadenia prejavili väčšinou pracujúci rodičia. Čím teda chcem touto cestou aj poďakovať mamičkám na materskej a rodičom nezamestnaným, že nám dali šancu pospájať deti len do dvoch materských škôl, ktoré budú otvorené v čase letných prázdnin. Budú dve materské školy otvorené v júli a ďalšie dve materské školy otvorené v auguste. V tomto čase si taktiež čerpajú dovolenky i zamestnanci materskej školy. S ohľadom na počet prihlásených detí sme navrhli zriadovateľovi prevádzku materských škôl. A teda na záver už chcem len všetkým rodičom popriať šťastné a veselé prázdniny, aby si užili čas strávený so svojimi deťmi a aby teda nezabúdali na to, že aj naše deti potrebujú prázdniny. To, ktoré elokované pracoviská materskej školy budú otvorené počas letných prázdnin, sa rodičia včas dozvedia. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.